My sme tu doma, my sme tu doma, priatelia moji, a teraz vy. My sme tu doma, my sme tu doma, my sme tu svoji, na. My sme tu doma, my sme tu doma, priatelia moji, hej, hej. Ďakujem pekne za neutíkajúci aplauz, standing ovation. Za to, že ste prišli, dokonca tu vidím veľkých malých spevákov, poď medzi nás. Serus chlape, otoč sa k národu, raz tu budeš starosta Štrbe. Jak sa voláš, prezrať? Lukáš. Lukáš, odkiaľ si? Z Bratislavy. Z Bratislavy. Luky, s kým si tu, prezrať? S mamou, sestrou a toto. Luky, a niečo od tebe, frajerku už máš? Pýtajú sa dievčatá z prvých radov. A chcel by si mať? Pozri sa lepšie, už máš. Luky, ty si vraj aj spevákom, aj zabávačom, tak čo si dnes večer, po obede dáme? Bo večer si dáme potom s kamarátmi nejaký štampereček, iba ja, ty nie, samozrejme, ale ty si spevák, tak niečo zaspievaj. Ktorú pesničku máš najradšej, prezrať? Mariša. Je to síce od inej kapely, každopádne aj oni končia na C, tak si to v tejto chvíli dáme. Od kapely Kolárovci spieva Marišu. Tento náš veľký malý spevák. Ideš, 25 minút je tvojich, mikrofón je tvoj. Bije mamka, bije ma, a ja ľubím len teba. Bije mamka, bije ma, a ja ľubím len teba. Maríša, pusu daj, mami sa nepýtaj, veď mama taká bola, mieste mladá bola. Maríša, pusu daj, mami sa nepýtaj, veď mama taká bola, mieste mladá bola. Sedí mamka v kostole, a ja spílu stodol, a ja spílu stodole. Sedí mamka v kostole, a ja spílu stodole. Maríša, pusu daj, mami sa nepýtaj, veď mama taká bola, ešte mladá bola. Maríša, pusu dala, mami sa nepýtala, veď mama taká bola, veď ešte mladá bola. Tak toto bolo, že super! Pozri, aký aplauz máš. Pekne sa pokloň. Za to si zaslúžiš darček, tak ja poprosím, aby ste nám doniesli tam zozadu CDčka, tam máme naše, moje teda. Tak ti dám CDčko. Jedna dohoda znie, že ja ti dám CDčko a ty dáš napáliť ostatným potom, dobre? Aby mali na pamiatku. Zatlieskajte mu, zaslúži si to. Pohľad na hodinky svedčí o tom, že o malú chvíľočku budeme oceniť